Toto štúdio už teda funguje dlhé roky, ale teraz je vynovené. A čím je také jedinečné a výnimočné? Od 89. roku v podstate vznikom filmového štandardu Dolby Digital v kinách na Slovensku neexistovalo certifikované a licencované štúdio, ktoré by umožnilo zvukovú postprodukciu, zvukovú mixáž realizovať na Slovensku. To znamená, od toho roku v podstate všetky filmy, slovenské filmy, ktoré sa vyrobili v týchto rokoch, sa všetky museli dokončovať a mixovať v zahraničí. Naša spoločnosť ako prvá získala licenciu a certifikáciu Dolby Digital, to znamená, je to prvé štúdio, ktoré na Slovensku môže realizovať komplet zvukovú zložku pre kina, nielen celovečerné hrané, ale aj pre dubbingy, reklamy, trailery a všetko, čokoľvek spojené s filmom a s filmovou postprodukciou. Pre Markízu sme stálym partnerom, dlhoročným partnerom. A propos, prvý film odvysielaný v televízii Markíza bol práve z nášho štúdia, bol to titul Cliffhanger, ako premiérový film v televízii Markíza. S Markízou spolupracujeme dlhé roky, veľmi korektne, veľmi fajn. Pripravujeme pre nich čo možno najlepšie dubbingy. Každý deň v podstate sa v našich štúdiách nahráva a pripravuje nejaký program pre televíziu Markíza. A taký srdcový titul, ktorý sme posledne robili, možno si spomeniete, Happy Feet, ktorý išiel vo viacnočnom prime time, tiež napríklad bol realizovaný v našom štúdiu. To bol prvý projekt Markízy, odvysielaný v HDčku a bol tiež s priestorovým zvukom Dolby Pro Logic. Zážitok z programov, ktoré majú priestorový zvuk, je oveľa hodnotnejší a lepší.